A my To, končíme. pachu, Fotíš? určite. Fotíš? Natoč to. Pachu. A zaspievajme si. A jakú? Domino, odej. Nie. Ideme na to? Ideme. Poďme. Počkaj, toč toho. Skúsi muziku. Ideme na koni. Na bodovke, na doline. Á, Tam Lubo, je idem. pekný rybníček. Ideme. Hej. Chodia tam kone, chodia tam kone. Brodí ten náš rybníček. A ďalej? Sa píska. No kokot baraní. Nie, prodá. Kurva, to je do archívu. To je do archívu. Však. Dovidíš. Stačí. A Davaj. v tom bodovském poteku. Hej, o, Tom dobre. bodovské poteku. Aha. Kurva, že. Tomáš. Tak ideme. Ja nejdem nikde ešte. Počkaj. Davaj. Však ja nič nejdem. A Lubo, vieš to? Vieš to? Ja to neviem. No tak skúsi. Poznajú celú? Však skúsi. Davaj. Ja sa pridám. Čo, V tom na to bodovské čakáme. poteku teče voda. Na Čo to? piču. To A je- kalna. Jako? Kalna. No to máš pravdu. A kalna. Ale treba to vypočúvať, no. Jo, to nemyslí ja, nevadí. Nevadí, Davaj, ideme na to. idem. No. Čo to kameruješ, jak bobe? Áno, však to Z archívu. patrí Točí to. video, Však video Však záznam. spievaj. No. Ale video záznam. Davaj. A mám ja doma konia faka, čo? A kedy to pôjde vyvážať? On má šibano, a nie faka. Dávaj. Davaj, však spievaj. Však ty spievaj. Ale ty spievaj, ty kokot, ja nepoznám ten bordel. Poďte dvojhlasný, chalani. Ale ja poznám techno. Borrel nepoznáš? Áno, ja Ale poznám. poznáš. A ja poznám techno, a nie. Ty techno Willy. Nezdržuj, nezdržuj. A ďalej. Ideme. Ďalej. No. No, spievaj. Tu na- Kokos. Hej to natoč. Čo mu natočíš? Ale, No nespieva. ale davaj. Jaké dávaj. Davaj. Dávaj, Za mamičku, Janko. Za mamičku, Janko. Nezdržuj. Janko. Nezdržuj. Janko. Nie. Otvor ústa, dám ti chrústa. A na. Daj si. Tak. Aby si Keď sa do Davaj. tohto položím. Jano, si s plechom. Čo sa tu dají? Kori, ty blázen. Nie, ty blázen. Ty si mi mal povedať, ako vyzeráš. Ty sova. Skoro si hlavu buchol o hento. Aj to tak. To prdele. Ty koko, vieš čo do prdele. Keby si hlavu buchol o tú hlavicu, ty kokon v poslednej chvíli Aj sa... to To tak. zachytil. No, Aj to tak. čo si mi nepovedal, ako vyzerá? Aj to tak. Prdele. Janko, nožku si takto poď. Nožka sem, nožka. Áno, kamene mám. Tomáš, čo si mi nepovedal, ako vyzerá? Ty koko. V poslednej chvíli, keby si bol hlavu jebal o tú A hlavicu. slovenské mamičky, poďme. Oh, Áno. Ideme. Poď, Jano, spievaj. Tamto. Tomáš. Mani. Tomáš, ty koko, keby si bol hlavu jebal o tú hlavicu. Ale ty koko, ja som ho Jano, stál. skús tam niečo. Ako z A internet. nedaleko od Trenčína. Ty koko. Ja som sa bál. Ja som ho chytil ešte v poslednej chvíli, vieš, že som ho stál. Keby si hlavu jebal o tú hlavicu. No ty koko. Ty kráľo. Možno by mu to myslel. Koko. Možno by... Idem preč. Bo už toto vypadá Ty už si má byť dávno piči. Ty už si má byť dávno piči. Kokot, behom pol hodiny. Lecho, ale ty si vypí. Ty si vypí. A nie, ja nepotrebujem takých buzerantov. Buzerantov. Tu bude Delta Force. Tu bude Delta Force. Kurva, to som správnych ľudí. A kurva, spolahnuť sa na nich. Jo, otro, noce. A na koho sa mám spolahnuť? Na to máš. Áno, ty buzerant dožertý, vajca a taj, dobič. Jasný. Dobre je to. To máš tvrdé, ale je to realita. Kde chceš? Je to tvrdé, ale je to realita.
Vypiť to, lebo to vyleješ ešte do piče. Keby sme boli v Amerike, áno. Čo? Je to tvrdé, ale je to reálne. Čo áno, čo pozeráš? Si sa zalúbil do tej baby, čo tam je na obrázku? Daj mi do Petra ten vyjebaný bluetooth. Čo ti mám dať? Keby to nová radia Vymáš mi to. Neviem. Nie, nebudeš vedieť o ničom, keď nebudeš vedieť, čo sa deje. Áno, ja tak preberiem životu. Ja tak životu preberiem. Pankar. A koľkokrát som tam prebral životu? Ja je to tak. Zajebanec. Nechaj ho, nech spí. Áno, pičo bude spať. Čo Pankar tá vie, čo povedal? on vie, čo je jeho povinnosť. On vie, čo je jeho povinnosť. A Jano mi dosť pomohol. A ja som dlžný Janovi aj Tomášovi. To sú dvaja chlapi, ktorí si vážim. Áno? Tomáš, Jano. Na teba sa spolahnu nedá, lebo ty si sprostý. Áno. Áno. A keď som sa mohol spolahnuť, tak len na Tomáša a na Jana. Kde si bol? Ja som ruskej teritorii. Kde som bol? Uzbekistáne? Alebo kde som bol, piči? Neviem. Až raz som tam ruské vajce. Tie som tam ruské vajce. Čo spravíme, no? Starosta robí z nás chemiu. Koľko? Jakú chémiu? Buzeran. No. Ten lavor jedne Daj to sem. Ty to zežereš? Tu to nechaj. Ty si kokot? No ty to kázal naspäť. Ja som to chcel vysypať. Keď to nebol starosta. Ty to žereš? Nie. A však ty 30 rokov chlastáš, tak nemaj imunitu. Ty Ty maj kokot. Nemali by hentí kokoty Na to robiť žil. vedecké výskumy? Ako, Asi. vedecké výskumy? Kurva, No. do vína, preparát, do piče, preparát. Jo na to. Do vína, kokot, ty si zvládol všetky texty. No, do piče, kurva. Však tí vajca kvôli tomu uránujem. Oni hľadajú španielské prasačú Skalnice. chrípku, španielskú Skalnice kvôli uránu. a prasačá chrípka sa tam nerýchia. Aj Ty tá prase- tam bude. Ty prase nechováš. Seba. Prasačá chrípka, nechytí. Koľko, lebo Ani teba. ty žereš ty zvyšky, no. Jaké? No, čo ostáva, postáva. Však vy ste prestali chovať, no. Ty si imunný, on je A on imunný. není? Kurva, ty si exemplár To nenadávaj. a teba by sme predali, kurva. No, Tomu, predali, tam je určite. 20 melónov. 20 Ja ma melónov. predajte. Tento A- už chrápe. Ale ty si imunitný systém. Ty si... Dobrú noc. vítajte. Igor, ale... Písne veselé. Igor, Táni, kto mi môže jednu cigaretu ponúknuť? Máme? kurva, my máme... Máme. Ježiši. Chceš? Jakú značku? No, Jakú čo? A ja mám, ale... Môžem mu Ale. No? Daj si. A jakú chceš? No, Igor, bola pre teba všetko. Igor, Máme ostať, Igor. alebo ako? Toto je prázdne, už nie je nikto. a sme najebali všetci, Igor. No, to To áno. nie je najba. Vidím, že robotu si spravili. Čo to upratali? Igor. Pohode. Čo chceš od nás? Čo chceš od nás? Ideme reagovať. Pokoj. Ale pomoc. Svadný Povedz pokoj. pomoc. Pomoc nič, tak To ja ti pomôžem. kotle si poumývame, zoberieme, stánky zložíme. No, Treba niečo pomôcť? Igor. Ale tanierky a toto je miska, najlepšie chalanisko. Tanierky sú podajú. odtiaľto, my tam tanierky nemáme žiadne. lebo sú tu aj... Ale Čo sa Igor, dostal tu a hovorí, že prídu babi po obede. Igor. čo to- tí mladí tam nepoznajú, ale hovorím, že toto najlepšie chalanisko. Že Igor pozná To plekáč. je miska. Igor pozná plekáč. Opatrne, Igor. Kurva. A vieš čo povedal starosta? Koľko ty? My to máme oni. No.
No, do prdele. Vysvetli mu to, lebo to neviem pochopiť. Igor, to je naša chyba. Ja